Budem možno trošku odvážny teraz, ale veľa trpezlivosti. Akože vydať sa týmto smerom je za mňa veľká odvaha. Vidíme, že v akom stave momentálne sa nachádza naša kultúra, ale to nie len divadlo, ale vlastne všetky sféry, čo sa týka kultúry. Tento pán pôsobil extrémne nepríjemne. O tom je to podnikanie. Ísť do podnikania s tým, že nemôžete zahodiť všetko za hlavu, ale nechať si nejakú istotu. Potrebujete mať nejaký príjem, z čoho budete žiť. OK, takže zatiaľ sa ešte stále od tých 15-20 rokov vidíš ako zamestnanec. Všichni lidi se neuživíme sociálními sítěmi. Určitě jako je potřeba mít i lidi, kteří budou mít jako nějakou profesi. A tí ľudia skrátka chcú podnikať, oni chcú byť zdraví, chcú byť odmenení za to, čo robia. A teda ten zamestnanecký pomer čím ďalej podľa mňa stráca zmysel, aspoň v tom takom zdravom obchode. 144. krát úvod. Ideme na to. Dnes sme v uliciach Banskej Bystrice a budeme sa pýtať bohatých ľudí na to, ako to dokázali. Sám som zvedavý, či to bude až príliš veľký rozdiel v porovnaní s Bratislavou a sám som zvedavý, čo nám títo ľudia dneska povedia. Budeme sa ich pýtať a hľadať odpovede na otázky, na ktoré všetci hľadáme odpoveď, a to je to, ako zbohatnúť. Tak poďme na to. Je to tu, žije to tu. My nie sme správna cieľová skupina. Dobre, prajem vám pekný deň. Vidíš? Proste, nemal by si šup čas? Spovedám teraz takto ľudí na ulici, ktorí podnikajú, ktorí sú nejaké zamestnaní. A mohlo by zaujímavé vypočuť si o tom, ako funguje práca Old Couriera. Teraz no, čas sa keď sa stretneme ešte raz, tak... Dobre, ďaká. Neviem, čo k tomu povedať. Podľa tých aut, čo idú, nevyzerá to tu moc chudobne. Uvidíme, kto vystúpi tam z toho Lexusa a zistíme, že čo sa ide diať. Môže byť. Pekný Mercedesík, ale asi prázdny. Uvidíme, či nájdeme niekoho. Dobre, mohol by som sa opýtať? Sorry. Oh, you don't speak English. Okay, thank you. Poďme sa teraz prejsť ku klubovni. Tam zvyknú celkom dobre auto parkovať a uvidíme, čo z toho bude. Ešte keby tu nie je taký vietor a mohol som si spraviť vlasy, lebo veľa bodov. Pane? Dobrý deň. Mali ste chvíľku čas? Slovensku a interview vlastne ľudí, ktorí majú skúsenosť s podnikaním? Nie? Ďakujem. Trošku som si zabehol, ale dobre, nemal čas. Nebol až taký príjemný. Čo som si všimol dneska, zatiaľ v Banskej Bystrici je to, že ľudia ako keby ma viac súdia ako v Bratislave, že tu budem s kamerou a s mikrofónom. Ale neviem, čím to je, asi nie som na to zvyknutý. V Bratislave už podľa mňa začínajú byť ľudia na tejto veci viac zvyknutí, na viac youtuberov a tak ďalej. Tu asi očividne ešte nie. Uvidíme, či nebudú sa báť byť na kamere, či sa nebudú báť rozprávať so mnou. Zatiaľ tu nevidíme žiadnych ľudí, ale možno začneme aj na takých normálnejších ľuďoch, uvidíme, čo nám povedia. Ak vôbec niekto bude mať záujem s nami sa rozprávať. Ale zase sa mi potvrdzuje to pravidlo, že ľudia na mňa kúkajú, cítim sa z toho divne, ale aj tak si to zajsť sami nebudú pamätať. To je to isté, čo som hovoril v prvom videu. Dobrý, môžem som vás poprosiť? Robím taký projekt, chodím po mestách na Slovensku a dávam rozhovor s ľuďmi, chcel by som sa a nechcel by ste zdeliť, ja budujem takú komunitu mladých ľudí a ani pár otázok, hej? Nie. Dobre, ďakujem pekne. Nechcem ani veľmi oslovovať skupinky ľudí, že sú dvaja, traja alebo tak. Ale možno keby prídem s takou frázou, že páni, kto z vás má najviac peniazí, že poďte dáme rozhovorík, tak neviem, či by tak išli do toho. Uvidíme, čo dneska. Možno plán B bude chodiť po podnikoch a spýtať sa, či tam nie je majiteľ. A možno budú chcieť dať rozhovor oni, no a to už necháme. A potom chcem zatiaľ takéto live interakcie s tými ľuďmi budovať a uvidíme. Teraz čo sa stalo, taká dobrá prezentácia Banskej Bystrice. Spoluobčanka vybehla tuto z reštaurácií a 2 fľašky vody za ňou čašnička, že hej, stojte, tú vodu musíte vrátiť. Čo som si všimol zatiaľ za túto možno prvú pol hodinu, čo tu beháme, 40 minút, že je to tu úplne iné ako v Bratislave. A to z dôvodov tých, že je tu menej ľudí a je tu proste taký väčší kľud, čo som si mohol aj mysleť. Ale čakal som, že práve keď je takýto pekný deň, že sa tu nájde viacej ľudí. Je to zatiaľ trošku demotivujúce, ale aj o tom je to podnikanie a tvorenie kontentu. Aj o tom je to tvorenie kontentu, že nemôžeme sa vzdávať, ideme ďalej. A uvidíme, ideme do parku pozrieť, či tam niekoho nenájdeme a potom sa vrátime naspäť na námestie. Napadlo ma niečo, že možno ak nenájdeme ľudí, akých hľadáme, začnem oslovovať mladých študentov a pýtať sa ich možno na ich ciele a pýtať sa ich na to, čo chcú dosiahnuť a ako sa chcú kariérne postupovať. A možno uvidíme, možno z toho budú nejaké zaujímavé konverzácie.
A čo som si ešte všimol dneska, je to, že zatiaľ je tu menej cudzincov. V Bratislave, čo sa mi stávalo, je to, že dosť veľa ľudí, ktorých som oslovil, tak nehovorili po slovensky. Chcem tento kanál zatiaľ smerovať tak, že budem sa snažiť robiť tie rozhovory po slovensky. USA is really religious country. Yeah, it's very diverse. Takže uvidíme. Časom určite v budúcnosti by som chcel tento kanál rozvinúť a urobiť z tohto takú sériu. Urobiť sériu to, že minule sme boli v Bratislave, kde bývam, kde žijem. Dneska sme v Banskej Bystrici, ku ktorej mám tiež veľmi blízko, mám tu rodinu, chodil som tu do školy. Možno niekedy sa dostaneme aj do Lučenca, do môjho rodného mesta, aj keď neviem, koho by sme tam oslovovali zatiaľ. Pôjdeme určite na východ, Košice, pôjdeme Trnavu, chcem ísť do Čiech, do Prahy, do Brna. Takže tak, uvidíme. Začnem určite robiť aj dohodnuté rozhovory, lebo už mám nejakých ľudí, ktorých by som mohol osloviť a ktorých by som mohol interviewvnúť. Ale stále si stojím za tým, že na tento kanál pôjdu tieto live reakcie, ktoré sú oveľa autentickejšie. Chcem ukazovať to zlyhanie, chcem ukazovať to, že keď prídem za tými ľuďmi, tak ma odmietnú a že to je úplne normálne a ani vy, aby ste sa nemuseli báť odmietnutia už akéhokoľvek. Len treba za tým ísť, treba si to vypýtať a tak, takže uvidíme, čo ešte dnešok prinesie, zatiaľ 0, ale to bolo aj minulé a nakoniec 2 rozhovory za 10 minút, takže ideme ďalej. Či si niekedy podnikali, alebo tak, mohlo by to byť na kameru, alebo nie? Mohlo by to byť na kameru? Hej. Dobrý deň, ďakujem vám za rozhovor. Tak spomínali ste, že podnikáte, chcel by som sa opýtať, že v čom teda podnikáte? Nehnuteľnosti. Takže ste nejaký maklér, alebo máte vlastníte nehnuteľnosti a predávate? Nakupujem pozemky. Takže pozemky. S pozemkami je to veľmi asi profitujúce teraz. Možno ako sa vyvíja ten trh poslednú dobu, lebo všetci si všímame, že tie ceny nehnuteľností idú dosť hore, čo sa týka aj kúpy, aj predaja, aj prenajmu. Možno, jak si myslíte, že sa to bude najbližšiu dobu vyvíjať? Možno pôjde to hore, dole? Tak ťažko to takto povedať, lebo teda sme jednak v situácii takej turbulentnej, to je jedna vec. Jedna vec je cena nehnuteľností, druhá vec je hodnota nehnuteľností a tretia vec je užitková hodnota, čiže vždy tie čísla môžu ukázať dačo úplne iné. Každopádne ako nehnuteľnosť na podnikanie, čo ja robím najviac, tak tá vždy prináša ešte nadhodnotu tým, že ju používate na podnikanie, takže tam je ten trh absolútne iný. Vo všeobecnosti sa nedá povedať, že by bol horší, lepší. Chcete podnikať, musíte skrátka niekde, takže to inak nejde. Teda hlavne ja robím pozemkové veci, takže taká skôr developerská činnosť, že je to príprava k výstavbe, siete, cesty a takéto veci, takže tam trh nikdy nekončí, lebo tie nové nehnuteľnosti v každom smere vždy treba. Je to robota ako každá iná, však to asi nie som jediný a je nás celkom dosť. A je to niečo, čo nevyhnutne potrebujeme a vždy na to trhu bude dostatok. Takže je to o tom, že čo a za čo, kto to chce kúpiť, kto to chce predať, čo medzi tým. Takže zmysel to určite má a ako každá nehnuteľnosť je to taká maličká istota, že tu a teraz to mám a vždy to vidím. Jasné, a určite je to aj nejaký držateľ hodnoty, aj tých peňazí a ako má to nejakú stúpajúcu tendenciu. A čo sa týka vášho portfólia, možno koľko nehnuteľností momentálne spravujete a máte na predaj? Do 50. Do 50. A máte v pláne aj v budúcnosti nejak rásť a tých nehnuteľností mať viac? Paradoxne nie, lebo akože ak to chcete robiť tak trošku, že naozaj, tak to skrátka nemôžete robiť kvantá nejaké strašné. Takže ak chceme tak trošku po kvalite ísť, tak je reálne, aby ste taký ten režim takého, developerského zisťovania, budovania a tak ďalej, to môžete tak do 20 kusov stihnúť, aj to už je fakt, že veľa. Takže väčšina ľudí, ktorí robí niečo obdobné, má aj 2, 3, 5 projektov, tak to bežne chodí, toľko sa dá stihnúť. A zameriavate sa teda na predaj alebo aj na prenajom? Prenajímam iba to, čo máme my, také, že svoje, ale my keďže sme pozemkoví, my sme úplne na začiatku agendy, takže my nájdeme pozemok, zistíme podklady, zistíme siete, pripravíme cestu, dáme to do nejakého procesu a odovzdáme to ďalej buď developerovi alebo koncovému zákazníkovi, ten si to kúpi a buď teda tam on sám podniká, alebo tam niečo dostavia a predáva to ďalej. A ako dlho už si podnikáte? 15 rokov. Takže čo sa týka možno vašej firmy, koľko zamestnancov momentálne máte vo firme? Viete čo, ja som tá šťastnejšia časť, že nemám zamestnancov. Všetko sú externisti, s ktorými roky robím, takže my máme každý ako keby separovane svoj úsek, ktorý si robíme a v princípe mať zamestnanca dneska samovražda. Je ťažké v tejto dobe sa spoľahnúť na ľudí a hlavne nájsť si spoľahlivých ľudí, takže chápem úplne túto vašu stratégiu.
Hlavne by som povedal, že je nová doba a tí ľudia skrátka chcú podnikať, oni chcú byť zdraví, chcú byť odmenení za to, čo robia. A teda ten zamestnanecký pomer čím ďalej podľa mňa stráca zmysel, aspoň v tom takom dravom obchode takmer nula. Takže čo sa týka tohto, určite je to lepšie aj pre tú druhú stranu, pre tých externistov, lebo majú potenciál viac zarobiť, nie? Ako zamestnanec. No, ste pánom svojho času, čiže keď sa rozhodnete, že chcete robiť 8 hodín, tak 8, keď treba 20, ste tam 20, ale vždy je to taká relatívna sloboda. Že viete, že ste efektívni, lebo keď robím, zarábam. Keď nerobím, urobím si priestor sám pre seba, robím to, čo potrebujem, alebo sa váľam. Takže z hľadiska efektivity neporovnateľné. A keď sa bavíme o číslach, tak možno aký bol váš najlepší rok, čo sa týka obratu? Neviem obratovo, lebo my sme hlavne pozemkoví, takže my aj keď dačo zobchodujeme, tak si to väčšinou nechám. Ale rádovo teraz máme tak možno, že za rok nám prebehne takých do 500 000 cez firmu. A je toto váš jediný príjem, alebo možno máte aj nejaké iné príjmy? Toto je jediná moja podnikateľská činnosť, ostatné príjmy sú také, že s tým nesúvisia vôbec. Dobrá, ak by ste mohli, tak nejakú radu, ktorú by ste mohli zanechať mladšej generácii, možno práve ľuďom, ktorí rozmýšľajú, že by tiež išli podnikať v oblasti nehnuteľností a takýchto vecí, čo by ste im odkázali? Že to začína aj končí disciplínou, nič iné nech nedrilujú. Všetko ostatné sú veci bežne používané, bežne tradované, všade ich nájdete. Jediné, čo vás nikto nenaučí disciplína, to začína v rannom veku, takže netreba to zanedbať. Je dôležité podľa vás mať aj nejaký ten schopnosť toho obchodu, toho salesu, aby ste našli správnych partnerov? Skôr nie, lebo skrátka každý si hľadá takého rozumného parťáka na obchod a to je o tom, že keď tí ľudia vidia, že vy tie veci punktuálne, že dokončujete, robíte, čo poviete, platí a tak ďalej, znova o tej disciplíne, tak nikto od vás nebude čakať, že ste totálny génius. Dneska všetko na internete je. Všetky procesy sa viac menej opakujú a všetko, čo sa zmení rovnako pre človeka, ktorý začína, je tam 20 rokov. Všetko je to presne o tom, že dohliadam si tú robotu, robím to, čo treba vtedy, keď to treba, či sa mi to páči alebo nie. A tak tie firmy narástli a je ich veľa. Takže s disciplínou všetko pôjde a bez nej môžete mať čo chcete, nepôjde nič. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. Majte pekný deň a veľa šťastia. Veľa zdaru. Čiže prvý rozhovor. Jano, ty si čo o tom myslíš? Ako to prebiehalo? Myslím, že veľmi pekne rozprával. Veľmi dobre rozprával. Vyrozprávaný tvoj. Áno, práve preto som aj narážal tou otázkou na, či treba mať nejaký ten skill v tom salese a v tom rozprávaní, lebo fakt vedel rozprávať dobre a sa mi ľúbilo, že rozvíjal tie vety. Práve toto bola jedna vec, čo som sa bál, keď som začínal tento projekt, že to, že mi budú ľudia dávať nejaké moc generické odpovede, vieš, že nebudú chcieť rozvíjať moc to, čo rozprávajú, ale pán viedol tento rozhovor skoro sám, stačilo iba nadväzovať tými otázkami a som rád, že teda máme rozhovor aj s niekým, kto sa pohybuje v biznise s nehnuteľnosťami, lebo je to podľa mňa veľmi silný biznis a hlavne rastie. Na to aký už tento biznis veľmi rastie a na to, ako si už spraví názor každý sám, že čo sa týka toho bývania a hlavne toho potenciálu na bývanie pre mladých ľudí, je to, že začína to byť čím ďalej a tým ďalej menej dostupné, to bývanie pre mladých ľudí. Väčšina si berie podnájmy, ktoré sú extrémne drahé. Ako vám povedal, treba mať tú disciplínu a hlavne títo podľa mňa ľudia mladí nemajú tú disciplínu dneska na to, aby nejak si našporili tie peniaze, zobrali nejaký úver, ktorý budú vedieť splácať a mohli by tú nehnuteľnosť kúpiť, ale keď si porovnáme tie ceny nehnuteľností, ako vyrastli za posledné roky, tak je to niečo neskutočné, takže tak. Ak si mal ty z toho pocit? Ja som mal z tohto rozhovoru veľmi dobrý pocit. Bol som rád, že povedal veľa zaujímavých vecí. Bol som rád, že bol ochotný sa so mnou vôbec rozprávať. Pôsobil veľmi seriózne. Je na ňom vidieť, že je disciplinovaný už tých 15 rokov, ako povedal. A proste to z tých ľudí pôsobí a vyžaruje, keď proste vedia, o čom rozprávajú, venujú sa tomu už dlhšie a to je to niečo, na čom by som aj chcel pracovať a čo by som určite chcel dosiahnuť a to, že vydržať v tom, čo robím, byť disciplinovaný, hlavne byť trpezlivý, lebo trpezlivosť veľa ľuďom chýba v tejto dobe, chceli by to veľmi rýchlo a jak sa hovorí, na dobré veci sa čaká, takže tak. Pýtam
Pýtam sa teraz mladých ľudí, možno na ich ambície, na to, aké majú ciele a na to, ako sa chcú kariérne vyvíjať a či majú vôbec nejaký plán. Takže uvidíme. Chalani, mali by ste čas na rozhovor krátky? Budujem teraz taký projekt, takú komunitu pre mladých ľudí, možno začínajúcich podnikateľov, iba sa spýtať na vaše ambície, možno aký máte plán v kariére a tak. Já ne, ale ty jdeš do toho, tak já jdu. Na Erasmu tu jsme. Na Erasmu? Na UMBčke? Kde? UMB? Univerzita Mateja Bela? Ne, my jsme středáci. Ale na strednej Erasmus, ok. A odkiaľ si? Z Prahy. Z Prahy, no tak tam by som chcel ísť robiť tiež rozhovory. Vieš, že tento projekt je o tom, že hľadám takých úspešných ľudí a bohatých, možno už starších, keď sa s nimi rozprávam o tom, aby zdelili možno tým mladým práve tie skúsenosti z toho biznisu a podnikania. Ale napadlo ma, že možno by som oslovil aj nejakých mladých, že aké majú plány. Takže ty si asi taký otvorený, skúša nové veci, keďže si išiel na Erasmus a išiel si do inej krajiny. Jak sa ti tu ľúbi zatiaľ? Jo, krásný to tu je, mega. Ta škola, na který jsme teďka, tak je super. Hodně pomáhá nám zlepšovat se praxi, v čem je naše škola trošku horší. Určitě. A čo študuješ? Stavebku. Stavebnú, takže možno máš nejaký plán o svojej kariére? V plánu mám jít určitě na vysokou a chci jít na geodézii, jestli víš. Jasné, takže meranie pozemkov a tak. OK, takže a chcel by si mať niekedy možno svoju firmu, alebo by si chcel robiť v nejakom korporáte? No, jako tak nezlobil bych se mít vlastní Takže firmu. máš ambície mať svoju firmu, aj robíš niečo preto, že sa skúša sa zlepšovať v takýchto veciach ohľadne aj manažmentu, alebo sa zatiaľ sústredíš skôr na tú strednú školu? Spíš se soustředím teď na školu jako takovou, abych jako měl to vzdělání, který vůbec budu potřebovat na ten obor, který budu jako studovat. A môžeš o tom povedať viac, napríklad o tom obore? No tak je to vlastně zaměřování, že jo, objektů, hlavně stavebně to budu chtít dělat, jakoby ono je víc těch jako možností, co jde dělat, zaměřovat mapy a takovýhle srandy, ale spíš stavebně se chci zamířit určitě, protože hlavně je to obor, který je hodně neznámý, moc lidí ho nezná, takže kvůli tomu a taky kvůli tomu, že mě to prostě baví. A ako si sa k tomu dostal? Máš niekoho v rodine? Ne, na škole máme předmět, jako ne tak odborný samozřejmě, ale jakoby takovej, že bychom ho měli znát. A má to právě, jakoby, co mi říkal ten učitel, tak to má nabudit jakoby pár žáků z naší školy, který by proto právě mohli jít studovat. Potom. Takže preto si sa rozhodol ísť do Banskej Bystrice a vyskúšať, ako sa to Ne. Jel jsem semka kvůli tomu, že mi to přijde jako super strávený jakoby čas, když bych vlastně teďka poslední 14 dní jenom smrděl ve škole vlastně. A nic tam nedělal, tak jsem vlastně mohl jet semka a zkusit si, co vlastně dělají tady na té škole. A chcel by si začať v Čechách alebo na Slovensku pracovať? V Čechách určitě. Myslíš, že Češi alebo Čechy sú na tom lepšie ako Slovensko? V čom? No, tak za prvý je to moje rodná země samozřejmě proto. Potom, já o tom sice moc jako tolik nevím, jak to na tom je Slovensko, ale myslím si, podle toho, co jsem párkrát slyšel, tak Česko je na tom možná o trošku líp ekonomicky. Nejsem si jistý, vůbec nevím tyhle ty věci. Ale zároveň se mi i líbí, jakoby, že prostě znám Česko, jakoby sám o sobě. A keby možno sa máš teraz pozrieť 10-15 rokov do budúcnosti, ako si predstavuješ, že budeš fungovať? Že si budu někde v holinkách na stavbě zaměřovat objekt a pak se ho půjdu domů nakreslit a odevzdám výkres, který bude po mně potřeba. OK, takže zatiaľ sa ešte stále od tých 15-20 rokov vidíš ako zamestnanec, nie ako... A potom v budúcnosti, keď budeš starší, by si, už keď naberieš tie skúsenosti, tak už by si chcel na tú svoju firmu, vieš? Přesně tak. OK. A máš aj nejaké hobby, povedzme, popri tom? Hodně sportuju, trénuju vlastně maličký děti tancovat. OK, hip-hop? Jo. Vyzeráš a ještě hraju volejbal jako takovej side hobby hodně. Myslíš si, že je to dôležité možno pre ľudí, ktorí už tak pracujú a sú akože možno pracovne vyťažení? Myslíš si, že je dôležité mať aj nejaké hobby, kde si vyčistia hlavu? Samozřejmě, určitě. Zbavíš se tím stresu hodně, protože stres není dobrý pro tělo, prostě je fajn mít něco, kde můžeš vypnout hlavu a vlastně jakoby myslet jenom na to, co tě baví. A využívaš to aj teraz popri škole, keď máte toho veľa? Určite. Takže chodíš tancovať, chodíš volejbal hrať, super. Chcel by si možno niečo odkázať mladým ľuďom možno v tvojom veku? Nevykašlat se na školu určitě. Fakt zatnout zuby na těch pár let a potom v té budoucnosti určitě se to vyplatí. Typuju teda, že se to vyplatí mít to vzdělání a vědět, co pak dělat, než pak být někde jako na finančním úřadě a hledat
jako první práci, která mi vlastně nebude vydělávat. Toto je veľmi zaujímavá veta, lebo podľa mňa veľa mladých ľudí v dnešnej dobe z toho, čo vidí na sociálnych sieťach, si hovoria, že školu netreba. No, tak to není možný. Jako. Všichni lidi se neuživíme sociálními sítěmi a určitě jako je potřeba mít i lidi, kteří budou mít jako nějakou profesi a lidi, kteří budou vědět to, že když se podíváme třeba, kdyby nikdo nechtěl být doktor, tak prostě umřeme všichni. Jo, super. Tak veľmi ti ďakujem za tento rozhovor. Som rád, že som stretol takého mladého, inteligentného človeka, jak si ty, takže ti prajem veľa šťastia, nech sa ti darí a maj sa pekne. Čus. Ahojte. Videli ste to? Táto generácia ešte nie je stratená. Nie je stratená. Tu sa spýtame chlapcov. Chalani, mohol by som sa... Do you speak Slovak? Or English? Trošku. From America. Oh, from America. I work in a little project, like building like a community of young entrepreneurs, and I'm looking for people who are willing to give me an interview, where I ask them few questions. Maybe they would like to share some advices for younger generation and stuff like this. So, but I would prefer to do it in Slovak. But if you can speak in Slovak, we can do it in English. What do you think? Asi za to nehovíme dosť po slovensky. Okay, so we can do it in English. So guys, thank you. As you are not from Slovakia, so where are you from? I'm from the US, I'm from Indiana. Okay. Yeah, I grew up in California. Okay, so what are you doing here? We're both here as missionaries for Jesus Christ, so we're Okay. helping people learn more and grow closer to Him. And how did you get here? We submitted like a little application to be missionaries, so here's like volunteers, and Mm-hmm. it goes to like the leaders of our church, and they pray about it, and they send us, all Yes. over the world. So did you hear that like Slovak or Eastern Europe is like really religious? Yeah. So that's maybe why we choose to come here. I mean, we didn't necessarily choose here specifically, we just chose to serve missions, and then, like you said, our church leadership, they asked us if we would come here, and we said yes. Mhm. So we're learning some Slovak and trying to help people grow closer to God. So maybe this could be a time for you to share your mission and what you are sharing with the people. So if you want to say a few words, you and then Yeah. you, is okay. Yeah, for sure. We're really out here trying to help people come closer to Christ through His restored gospel. Believe that God's called prophets again on the earth, and He really speaks to His people still. He still has prophets and still reveals things to His children on the earth. And God really loves us. He loves each of you. Yeah, God is real. Jesus Christ is our Savior. We're really trying to help people feel that in their lives and connect to Jesus Christ. So we're out here in Slovakia sharing the message that God is a God of miracles and that He's real and He really loves everyone. So Are you successful with spreading Life the Mission in Slovakia? Are people open to hear your words and understand you? yeah, people have been really open and we've had a lot of success here. It's been great. So it's doing great. Yeah. If there are some people who are not like believers in Jesus Christ and God, but maybe they are not really open-minded yet, what would you say to them to not to like Convinced. not like a convince, but just Persuade someone Yeah. to believe. yeah. We're just really inviting people to try it out and try to find that faith in Christ. We obviously can't convince someone to believe. It's not going to work, but we just would invite people to try praying and try finding that relationship with God. And how did you find the relationship with God? Personally, my parents are believers, they're religious, but I really found it for myself later in life. I was really praying and trying to figure out if this was the path I wanted to follow in my life, and I found that answer personally from God that, yeah, He is there, He really does love me, and He really wants His people to follow Him. He wants us to find that relationship with Him in our lives. How did you find it? Through prayer. I really found that peace spoken to my heart from God. That Okay. He really was there and He really did love me. You felt the energy. Yeah. And how did you become a believer? Yeah, I think religion's like a very personal thing, and so for me it was like a process, but through prayer and reading scriptures and just like really feelings of peace, knowing that God is real. And USA is really religious country. yeah, it's very diverse, but Yeah, because from what I see, I never been to US, but from what I see from social media, like there is a lot of churches, a lot of people, like a lot of artists are praising the God as Kanye West, for example. Yeah. What would you say? Like, do you think that people in maybe US are really like believers, or they just maybe act because some of
some of behavior of mass of the people is not like telling us that they are believers. Because do you think that when someone is a believer, he should act like that in their life, not just say that he's a believer? Yeah, good question. I think there's definitely levels to it, but I think for the most part, people are really believers, and obviously we do show our belief through our actions. It depends on the person. Yeah, so pretty diverse. I should say that like a big respect that you were willing to come from your country, which is very far away, to the Europe to do this mission. Like for this, you need to have some discipline and some willing to do this. I think a lot of people can appreciate it, that you are like that. So what would you maybe say, like a message to young people? It shouldn't be like about the religion, but like I said, it takes like a good discipline to say that okay, I'm going to another country and do this what you are doing. So what would you say, like a message to young people, maybe in a business, in life, in school, wherever? I'd say just like work really hard and figure out what you enjoy and try to connect your work with that. Connect those things you enjoy with learning more and with becoming something in your life. Just find that thing you enjoy and really work at it. So you think that if people are doing what they love, they will be good at it and their life will be better? Yeah. Okay. Yeah, I would say involve God too. God, He has a plan for each of us. And so as we're going through life, involve God. He wants to help you guys. So. Okay, thank you guys. I wish you luck. Thank you, man. For sure. Enjoy Slovakia and have a nice day. Yes, Bye, thank you. Have a great day. Thank you. No, tak trošku som... Fú. Už menej spíkujem ako dakedy, už to je skôr písomné vždy. Ale bolo to veľmi zaujímavé. Bolo to určite náučné, ako podľa mňa ľudia by sa nemali hanbiť za to, že sú veriaci a že veria. Takže ale je to samozrejme podľa mňa každého subjektívna vec. Ale chlapci veľmi pekne rozprávali a určite by sme si z nich mohli brať príklad v tom, čo som hovoril. A to je to, že chce to fakt veľký kus disciplíny a odhodlania odísť zo svojej krajiny, ktorá je fakt že ďaleko a prísť a robiť tu niečo také, možno aj v krajine, ktorá je taká možno konzervatívnejšia ako sme my. Ja si viem predstaviť, že majú tiež veľa neúspechov s tým, keď oslovujú ľudí a zdieľajú tú ich misiu o Bohovi. A viem si predstaviť, že zažívajú určite veľa odmietnutí a to je presne to, čo sa snažím ukázať aj ja, že netreba sa báť a keď máš nejaký cieľ, nejaký plán, tak si za ním. Ísť za tými ľuďmi, osloviť ich a keď povedia nie, tak to je všetko, čo sa stane. Nič horšie sa stať nemôže ako to, že ťa odmietnú. Takže chlapcom patrí veľký rešpekt, že sa na toto dali a prajem im veľa šťastia a hlavne sa mi ľúbilo, jak teda rozprávali a že boli ochotní. Ty si čo o to myslíš? Myslím, že práve preto, že boli Američania, tak boli takí ochotnejší ako iní ľudia. Hej, boli takí určite, že v tej Amerike je to také viac prirodzené, že tu na Slovensku sme stále takí možno, jak som aj hovoril, viac konzervatívni, že voči nejakému natáčaniu, voči rozhovorom v tej Amerike už každý proste 10 rokov možno behá s kamerou po uliciach a robí vlogy, robí rozhovory, robia pranky. Tam už je to podľa mňa úplne normálne behať takto s kamerou a natáčať sa a hovoriť niečo. Ale ja chcem dokázať to, že sa to dá aj tu, že sa to dá aj na Slovensku a vybudujeme tú komunitu ľudí a uvidíme, čo ďalej prinesie ešte Banská Bystrica. Uvidíme, kde sa dostaneme, ako ho oslovíme. Myslím si, že bola dobrá stratégia aj to oslovať tých mladých, lebo ten Čech mladý ma veľmi prekvapil. On to hovoril pekne a fakt nestratili sme nádej ako budúcnosť, že sú aj takíto ľudia, že to nie je len o tých, ktorých vidíme na sociálnych sieťach, čo nevedia veľmi o živote nič ani o svojich plánoch, ale sú tu aj veľmi mladí a ambiciózni ľudia, jak bol on. A uvidíme, ideme ďalej a uvidíme, čo to prinesie. Sme naspäť na námestí, uvidíme, či sa tu niečo vyskytne. Dobre, mohol by som na stoličko? Pomáham na skúšku. Okay. Divadelno. Dobre, tak veľa šťastia. A potrebujete dačo kľúč? Rozhovor som chcel spraviť, taký 2-minútový. Tak môžem. Hej, môžeme. Čomu sa teda venujete? No, ja sa venujem prioritne učeniu, ale môžem to povedať tak, že aj prioritne na druhú, tak aj divadlu. To je akože taký môj side job zatiaľ, ale akože rozbiehame teraz vlastné divadlo, tu v Banskej Bystrici konkrétne. Fungujeme od apríla, čiže môžem to povedať tak, že 50/50. Čo to obnáša? Čo sú také výzvy hlavné pri možno vedení alebo budovaní nového divadla? Lebo však samozrejme vieme, že na Slovensku
už je kultúra nejak dlhodobejšie a tie divadlá, ako napríklad Veľké slovenské národné, tak to už sú nejaké staršie podniky. Ako to funguje pri rozbijaní nejakého nového? No, sa treba pozrieť na to, že vlastne nejaký rozdiel medzi tým, lebo na Slovensku, áno, máte pravdu, že funguje viac divadiel, hej, Bratislava Nitra tak, a to sú divadlá zriaďované, ktoré majú dotácie vlastne od mesta alebo kraja a potom sú vlastne nezávislé zo skupenia, konkrétne teda my, čo sme teraz založili divadlo D66 a fungujeme vlastne zatiaľ iba z vlastných prostriedkov a neskôr teda máme šancu písať nejaké granty, nejaké výzvy, hej, čiže financovanie zasa z iných zdrojov, takže takto. A takéto granty vlastne na Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky alebo Európsku úniu? Sú to rôzne aj súkromné sektory, sú to banky, čiže rôzne. Čo sa týka peňazí, koľko to stojí budovať si takéto svoje divadlo? V takých sumách možno je to príliš náročné pre ľudí, že to ide ako keby dosť hlboko do vrecka nejaký takýto projekt? Je to náročné, hlavne ako myslím si, že tie začiatky sú viac menej náročné, pretože ako vravím, že tie finančné prostriedky nie sú až také veľké. Čiže treba sa na to pozrieť z takého hľadiska, že aká inscenácia sa možno, že ide robiť, že aj nad tým smerom sa treba uberať, že nie je moc nejaká náročná výprava, že možno, že nejak menej finančne zložitá, čiže aj takto sú tie začiatky v týchto divadlách. A potom neskôr samozrejme, keď už sú tie granty vypísané a keď prídu nejaké dotácie, tak už sa dá rozmýšľať trošku aj obširnejšie. Hej, ale my fungujeme vlastne ako neziskový sektor, čiže občianske združenie, čiže my vlastne môžeme a mali by sme fungovať na základe iba týchto vlastne vecí. A herci, ktorí sú u vás, sú vlastne dobrovoľníci, alebo sú aj nejak platení? My sme teraz vlastne zo skupenie 4 alebo 5 ľudí, vlastne sme priatelia, kamaráti zo školy a tak, čiže v takéto konštelácii. Takže to funguje tak, že si napíšete nejaký scenár alebo nejakú hru a v tejto zostave 5 ľudí, známych, kamarátov idete nahrať a nahráte nejakú skúšku. Zoberieme niečo, nejaký text, ten sa upraví, naskúšame to a potom uvedieme vlastne predstavenie. A aký žáner? Muzikál alebo nejaké drama? No my sa skôr teraz venujeme tak komédiám skôr, ale akože určite chceme ísť aj do rozprávok, do trošku zložitejších vecí, ale na začiatok asi týmto smerom. No. A čo by ste odkázali možno mladým ľuďom, ktorí sa chystajú na VŠMU alebo majú záujem byť hercami, hrať v divadle, ale možno sa boja, lebo je to niečo nové? Budem možno trošku odvážny teraz, ale veľa trpezlivosti hlavne v dnešnej dobe, lebo robiť divadlo a kultúru všeobecne podľa mňa teraz veľmi ťažké, náročné a akože vydať sa týmto smerom je za mňa veľká odvaha, ale ja fandím každému, kto sa týmto smerom vydá a ktorý to chce vyskúšať. Prečo by to bola odvaha, ak by ste to mohli trošku rozviesť? Tak vidíme, že v akom stave momentálne sa nachádza naša kultúra, ale to nie len divadlo, ale vlastne všetky sféry, čo sa týka kultúry, čiže vidíme, že čo sa deje, to nebudeme ospitvávať a preto hovorím, že je to trošku odvážne v tomto smere aj smere finančnom. Takže čo sa týka tej trpezlivosti pre tých mladých ľudí, ktorí by to chceli skúsiť, hlavne, aby robili niečo, čo ich baví, nie? Určite, aby ich to bavilo. Určite, tak ako, ja si myslím, že to nie je len skrz divadla a skrz kultúry, ale vo všetkom človek potrebuje trpezlivosť, ak si chce rozbehnúť niečo svoje, tak ja si myslím, že je to dosť, akože, chce to dosť času. Hej, že ono sa to síce dá naplánovať, ale tie začiatky možno budú trvať rok, možno budú trvať 2, budú ťažké, čiže to nechcem nikoho odradiť samozrejme, ale pozrieme sa na to akože reálne, že ako to je, ale hovorím, fandím každému, kto chce do takéhoto niečoho ísť, lebo je to podľa mňa potrebné. Vy ste v koľkých rokoch začali sa venovať divadlu? Ja to robím už od svojich 12, možno 13, sorry. V poriadku. Čiže od nejakých svojich 12-13 rokov a vlastne mám vyštudovanú aj strednú školu, aj vysokú, čo sa týka herectva, čiže už dlho. Kde ste chodili na vysokú? Na vysokú sem, v Banskej Bystrici, vlastne na akadémiu umení. A ste hrali v nejakom divadle? Áno, ja som 3 alebo 2 roky som pôsobil v Bábkovom divadle na Raz cesti v Banskej Bystrici a potom vlastne som odišiel a založili sme vlastne svoje vlastné. A popri tom učíte? A popri tom ešte učím. Dobre, tak vám prajem veľa šťastia, ďakujem vám za rozhovor. Tak nech sa darí. Pekný deň, ďakujem. A uvidím to niekde? Áno, na Instagrame. Dobre, super. Volá sa to Tvrdý biznis. Tvrdý biznis, no tak to ozaj. Ďakujem. Nečakal si, že stretneme herca. Je to super, máme viacero sfér.
dobre to vychytal, tvrdý biznis. Sú to ťažké začiatky v podnikaní na Slovensku, v podnikaní možno všeobecne. Mal tam pár slov ku kultúre, k tomu sa ja vyjadrovať nebudem, lebo do toho nevidím. Ale sú to ľudia, ktorí do toho vidia, ktorí to žijú a vedia, čo je to tvrdý biznis. Z toho, čo som pochopil, je zaujímavé to, že asi sa s tým nedá viac menej živiť. Počuli sme, že robí popri tom učiteľa, takže aby z niečoho vyžil, ale aj o tom je to podnikanie. Ísť do podnikania s tým, že nemôžete zahodiť všetko za hlavu, ale nechať si nejakú istotu, potrebujete mať nejaký príjem, z čoho budete žiť a popri tom skúšať nové veci. Ako on povedal, možno herectvo mu nevyšlo, ale robotu má, venuje sa tomu, čo ho baví, pravdepodobne učí herectvo alebo nejakú hudbu a popri tom si s partiou kamarátov skúšajú rozbehnúť svoje divadlo ako nezisková organizácia a ja im prajem veľa šťastia, nech tie granty dostanú a my môžeme ísť ďalej. Mohol by sa k tomu, aby si chvíľku čas? No neměl, já jdu na večeře. Tento pán pôsobil extrémne nepríjemne. Neviem, či to bolo cítiť z tej kamery a z toho záberu, čo sa z toho spravil, ale ten mi dal energiu, že čo si ty dovoluješ, všimol si mikrofón, tak už išiel ofenzívne. Ale netreba byť ofenzívny, však to ja nikomu neubližujem s tým mikrofónom. Ubližujem asi iba kameramanovi, ktorý to nechce robiť. Našťastie ho neplatím, lebo je to tvrdý biznis a tvrdé začiatky. Dobrý deň, pane. Ale vy ste chvíľku čas. Chodím po slovenských mestách a robím rozhovory s ľuďmi, ktorí možno podnikajú. Nie som odtiaľ. Odkiaľ? Z Košic. What? Ale a podnikáte? Nie. A nepodnikali ste niekedy? A nemali by ste chvíľku možno čas o vašom zamestnaní povedať nejakých pár otázok a motivovať mladých ľudí, lebo budujem komunitu mladých ambicioznych ľudí, aby... V štátnej správe robím. V štátnej správe. Veľa šťastia. Dovidenia. Dnes máme za sebou deň plný natáčania v Banskej Bystrici a odnášam si z neho hromadu poznatkov od toho, že som zistil, že táto mladá generácia nie je stratená a ten mladý chalan, čo povedal v tom rozhovore, tak to akože klobúk dole s tým, že aké má ambície, ako rozmýšľa a myslím, že viacero mladých ľudí by malo byť práve nastavených takto, ako je on. Stretol som človeka, ktorý podniká s nehnuteľnosťami, to bol tiež zaujímavý rozhovor, ktorý dúfam, že veľa ľuďom aj pomôže. Stretol som zase človeka z kultúry, ktorý bol ochotný nám porozprávať o tom, že ako sa podniká práve v kultúre, ako sa buduje nejaké to divadlo, aj na tom základe, že je to vlastne nezisková organizácia. A takisto som mal možnosť sa rozprávať s dvoma mladými mužmi z Ameriky, ktorí tu šíria vlastne kresťanstvo, ktorí mali tú odvahu prísť tisíce kilometrov do inej krajiny, konzervatívnej krajine, aj keď kresťanskej, ale stále konzervatívnej krajine ako je Slovensko. Chcú a idú do toho a neboja sa oslovať ľudí a trávia hodiny na uliciach. To je vlastne, za to im patrí obrovský rešpekt a hlavne je to niečo podobné, ako zažívam ja pri tomto projekte, ktorý testujem. Chcem živé reakcie, chcem chodiť a chcem sa učiť nové veci, chcem zbierať kontakty a to je práve to, čo by mali robiť všetci ľudia, ktorí chcú niečo v tejto dobe dosiahnuť a to je hľadať si kontakty. Znova, nebojte sa ísť do toho, choďte do toho naplno, aj keď vám niekto bude hovoriť, že to nefunguje, tak aj keby to nefunguje, tak aspoň zistíte, že to nefunguje tým, že to spravíte. Preto ak máš nejaký nápad, chceš niečo viac od toho, čo žiješ teraz, neváhaj, vizualizuj si ten plán v hlave a choď za ním. Zisti si, čo to obnáša, ako sa k tomu dostať a zapamätaj si všetko to o malých krokoch, ktoré musíš podniknúť. Nemôžeš hneď rozmýšľať tak, že zajtra budem mať to, po čom snívam, ale zajtrajšok je bližšie k tomu dňu, kedy to príde a kedy dosiahneš ten svoj cieľ. Preto prajem veľa šťastia všetkým mladým, ďakujem vám za sledovanie tohto videa a majte sa. I love my diamond that gone. Fuck me up, bitch. Yeah, she left in the morning.